Prechádzka po smutnom upršanom meste. Ľudia, kde ste? Chodím tu bez sebavedomia a oblečenia. Dážď ma tu celého premáča. Cítim sa, jak škaredé káča. Prenásledujú ma staré myšlienky a 13 policajtov. Ale oni ma nikdy nenájdu. Vidím ho! Našli ma. Z začiatku to bolo ešte v poriadku. Nikto by si nemyslel, že spadne tak nízko. No ale potom, čo začal tvoriť hudbu, to išlo s ním len dole vodopádu. No a on si začal myslieť, že je neviditeľný a že ho nikto nevidí. Preto začal prestať nosiť oblečenie. Jeho 7 detí bolo v ten deň ťažko traumatizovaných a on utiekol z domu. Hľadali ho ďalších 24 hodín. A potom ho našli. A potom ho našli v jednej. A potom ho našli v kanalizácii. A potom ho našli v kanalizácii, kde si mermal nejaké tie svoje pesničky. Chodil som takto po mori.